No, na Slovensku sme sa opäť stali svedkami svetového... Pardon, Eňuška, Katka, utekaj, prosím. Neprerušujte. Pardon, tak. Tak aj s Katkou. Čo sa deje? No tak čo sa deje? Zase Olinka. Že najmúdrejšia... Jej to, jak robila tie bočáky. Najmúdrejšia a chce byť aj najkrajšia. A vraj pekné ženy sú hlúpe. Neviem, čo si z toho vybrať, ja, ale... Ja som sa... Vraj, no poďme hovorí rýchlo sa ďalej, tak. Lebo... No, to hneď je iné. Teda, ale to je úplne iný človek. Krásavica inteligentná.